Túto muchu objavili náhodne pri realizácii jednej diplomovej práce a chytili ju do pivnej pasce v areáli univerzity, ktorý slúži na vedecké účely. Najprv identifikovali samca, až potom samičku. K nám pravdepodobne doletela z Maďarska. Má len niekoľko milimetrov, podobá sa na naše octové mušky. Je to druh, ktorý pochádza z Ázie, nekontrolovane sa šíri po celom svete. Do Európy sa dostal približne pred 10 rokmi, najskôr do Španielska, Talianska. Odtiaľ sa šíri smerom na sever. Ovocie začne hniť v bode penetrácie, čiže tam, kde tá samička nakladla vajíčka, potom sa tam pomnožia larvy, ktoré začnú to ovocie konzumovať, čiže sa skoro kazí, je v úvodzovkách červivá. Do Európy sa mucha Drosophila suzuki dostala buď s nákladom ovocia, alebo v dovezenej rastline. Jej výskyt v okolí Prešova vedcov prekvapil. Takýto hmyz sa tu doteraz neobjavil. Známy je zatiaľ na juhu Slovenska. Očakávame, že teraz bude nárast nejakých pozorovaní, kde amatérski entomológovia, prípadne ovocinári možno niečo nájdu, možno niečo pošlo, alebo sa budú snažiť to diagnostikovať. Objavený škodca sa šíri po svete nekontrolovateľne a rovnako rýchlo sa aj rozmnožuje. Rezort pôdohospodárstva ihneď po potvrdení škodcu v Rakúsku a Maďarsku pre našich ovocinárov i pestovateľov zorganizoval špeciálny seminár. Rezort potenciálny výskyt Drosophila suzuki považovala naďalej považuje za veľmi vážnu hrozbu pre ovocinársku a vinohradnícku produkciu. Odporúča používanie efektívnych lapačov či postrekov. Ovocinári môžu kontaktovať aj fitoinšpektorov z Ústredného kontrolného a skúšobného ústavu poľnohospodárskeho. Pestovatelia by zároveň mali viac chrániť samotné rastliny, aby ich invázny škod sa nenapadol. Diana Murdziková, RTVS.